Kedy začne mať problém s užívaním drog, kedy začne mať problém kvôli tomu, že pijem a prečo mám problém prestať s tým. O tom bude dnešné video, tak sa pohodlne usaď a môžeme začať. Užívať alkohol, užívať drogy, proste užívať čokoľvek, začneš v určitom bode kvôli nejakým veciam, kvôli nejakej životnej situácii a robíš to proste napríklad 5, 10, 15, 20 rokov a tak ďalej. Robíš to bez ohľadu na to, že ten dôvod, ktorý si mal, keď si to vyskúšal, alebo dôvod, prečo si začal piť, ten dôvod pred 20 rokmi, ten dávno už neexistuje. Tak ty to robíš aj napriek tomu, že vlastne ty už nemáš dôvod to robiť. Proste to robíš, áno. A robíš to aj napriek tomu, že sa ti rozpadá rodina, že ťa v roboti, že robíš to aj napriek tomu, že v práci ťa nechcú, berú ťa ako neadekvátnu osobu, proste si nespoľahlivý, nedôveryhodný, proste to je ten, ktorého stále razí, to je nič. No, a presne takýto postoj majú aj tvoje deti, majú aj tvoji kamaráti, dokonca aj barman, ktorý ti čapuje, ťa má za trosku čistú. Takže neviem, že či to pozerá alkoholik alebo kto a možno nejakí súrodenci alebo blížni, nejakí priatelia takéhoto človeka, tak títo ľudia, napríklad aj ja som tam bol, napríklad keď už sa nám diagnostikuje závislosť, že vlastne tá závislosť sa nám diagnostikuje, alebo psychiater ti diagnostikuje závislosť iba na základe toho, na základe týchto aspektov života. Práca, zodpovednosti, rodina a tak ďalej. A vlastne všetky, keď sú úplne v troskách, tak on podľa toho vie, že sa jedná o závislosť. Že to robíš bez ohľadu na to, že sa ti kazí celý život a že ho máš rozjebaný takto pred očami. Áno, takže iba podľa tohto dokáže psychiatr definovať, že sa jedná o závislosť. On ti nevidí do hlavy tie neuróny, on nevidí bunky, chápeš? On nepozrie chemicky, že ti zoberie krv a dá ti to na testy, že aha, tu je závislosť. Nie, to tak není. Takže človek, ktorý užíva napríklad alkohol, alebo pervitín, čo chceš. Áno, proste platí to pre všetky závislosti, alebo pre všetky tieto činnosti, pretože iba prostredníctvom týchto činností si môžeš vytvoriť závislosť. Tá závislosť nie je, že ja som závislý na alkohole, chápeš? Lebo telo nemôže byť závislé na alkohole, lebo to je cudzorodá látka, ktorá nie je dôležitá pre prežitie, takže nemôže byť závislé na alkohole. Môže byť chemicky závislé napríklad na pocite, keď si vypiješ. Na tom už môže byť, pretože ten pocit pochádza z tvojho tela a je vytvorený tvojim telom, ale vytvorí sa iba pri požití napríklad alkoholu alebo pervitínu, čohokoľvek. Tak vlastne tá dopaminová odozva, wow, už cítim teplo v tvári. A tak presne táto chemikália, alebo to, že cítiš teplo v tvári, nie je spôsobené tým, že ničím iným, len tým, že si dal alkohol. Áno. Dúfam, že mi rozumieš, že proste ty niečo urobíš, napríklad sa nafetuješ, alebo vypiješ, zhulíš sa a tak ďalej. Samozrejme, keď sa zhulíš, tak aj ten etanol pôsobí na telo, ale ty si nie je závislý na etanole. To je to, že ty napríklad tebe tá závislosť zostane, aj keď prestaneš užívať. Áno, to znamená, že si nie je závislý na alkohole. Áno, chápeš? Že vlastne ty, keď skončíš s alkoholom, to neznamená, že už nie si závislý. Tebe tá závislosť zostane a ty tú závislosť a vlastne ty aj pri fetovaní, pri marihuane, pri liekoch, všetky tieto závislosti, ktoré si vytvoril prostredníctvom užívania týchto drog, sú úplne rovnaké. To je vlastne strata schopnosti vedieť prestať. Vedieť, kedy dosť, áno. A preto majú ľudia rozbité životy, rozbitú prácu, rozbité vzťahy, rozbité psychiky, rozbité všetko, iba preto, že oni nevedia s tým prestať. A to je tá strata schopnosti. Takže ty, keď si ochotný sa prizerať na to, jak sa ti rozpadol život, tak sa jedná o závislosť. Keď si ochotný sa kvôli alkoholu nehať vyhodiť, tak sa jedná o závislosť. No. V minulom videu som hovoril, že musíš užívať proste tú svoju drogu, lebo alkohol je droga, nejakým spôsobom ťa to lieči a v latinčine slovo droga znamená liek. Áno, preto sú čaje rôzne drogové a tak, že akože liečivé, doslova. No, ale ty keď zneužívaš ten liek, áno, zneužívaš, pretože tiež som dával jedno video, kde mal jeden pán Parkinsona a to CBD vlastne mu úplne ovplyvnilo ten kanabinoidný nervový systém.
A úplne ho to ako keby popravilo. A ešte hovoril, že môj hlas sa vrátil, lebo takto rozprával, keď mal toho Parkinsona. A potom keď si dal, samozrejme mal toho Parkinsona, ale už ten Parkinson napríklad nemal takú vládu nad tým kanabinoidným systémom nervovým. To znamená, že jeho vykrúcalo a mal len taký hlas a potom ho nevykrúcalo a takto rozprával. Ešte sa ich pýtal, že či si dajú niečo na jedenie. Že tá droga v určitom množstve, v určitý čas, určitým spôsobom je skutočne liek, skutočne liečivá. To chcem povedať. Ale telo začne, akože psychické, máš nejaké psychické, poviem to tak, že psychické choroby, áno, trauma napríklad, alebo zlé skúsenosti, šikana a takéto veci, zneužívanie. Ľudia ťa používali ako nejaký nástroj a teraz neveríš proste, lebo hej, no, tak všetky tieto skúsenosti si tvoje telo pamätá na základe chemikálií, áno, lebo ty keď niečo, že idem do obchodu a niečo sa stane, tak ty to prežívaš, ty to, čo sa deje, prežívaš iba vďaka tomu, iba na základe toho, čo sa v tebe uvoľňuje, aké chemikálie. A presne tieto chemikálie, vlastne ty keď si chceš spomenúť na nejakú udalosť, že aha, vtedy tam v tom obchode, tak de facto telo hľadá v nejakom zásobníku z všetkých skúseností, ktoré kedy zažilo, tak ono hľadá v zásobníku tú emóciu, lebo ono si tú situáciu pamätá iba na základe toho, ako si sa pri nej cítil. No. A alkohol vyplavuje špecifické chemikálie z nášho mozgu do nášho tela a vlastne to, čo pociťuješ pri pití alkoholu, nepociťuješ pri fetovaní alebo nepociťuješ pri marihuane. Chápeš, čo myslím? No a preto si človek napríklad na svoju traumu, napríklad trauma zo šikanovania, bude vyžadovať podľa mňa tvrdšiu drogu, napríklad pervitín. Napríklad pervitín, že ten je taký, že vtedy ti proste na ničom nezáleží, na nikom nezáleží, máš úplne náhaku, proste tie emócie ako keby idú takto nabok, že dobre, konečne som získal čas pre seba a vôbec ma nič nezaujíma, nikto ma nezaujíma, na ničom mi nezáleží. Že vedieť toto sa takto postaviť napríklad aj bez drog je tiež podľa mňa dôležité. Vedieť povedať nie, proste nie, no. Tak. My budeme užívať túto drogu až do bodu, napríklad, keď nám to začnú dávať najavo, lebo však prvých 5 rokov sa nič nedie, vieš, je to kombička, som smiešný, keď si vypijem, tak ma majú radi, ale po 10 rokoch už sú proti tomu, aby som pil, chápeš? Tak najprv to chcú a teraz to už nechcú, chápeš? A presne toto je to, že vlastne oni sa stávajú ako keby spoluzávislými na nejakom chovaní a oni si ani neuvedomia, že vlastne oni tým, že dopúšťajú to, aby si ty toto robil, tak oni vlastne tým, že lebo ty dopúšťaš kvôli alkoholu to, čo robíš, že sa ti rozpadá práca, všetko celé zlé. A oni, vlastne vy, neviem, kto to pozerá teraz, spoluzávislá osoba, lebo človek je závislý napríklad na tej činnosti, lebo tá činnosť mu dáva vlastne tú chemickú, nie na alkohole. Na tej činnosti je závislý a vy, keď musíte s ním žiť dennodenne, tak vy sa stávate spoluzávislí, pretože on keby prestane piť, tak samozrejme pocítite aj vy nejakú prázdnotu. Niečo. Už sa nemusím bať, nemusím Normálne už mi aj zavádza. Stále je doma. Normálne mi tu zavádza. Doteraz bol krčmený a teraz mi tu zavádza. To je spoluzávislosť, že vy sa naučíte vlastne behom tých 15 rokov, 10 jeho fungovania, nadstavíte svoj život podľa jeho fungovania. To znamená, že tam vzniká spoluzávislosť. A takisto, jak ste sa vy naučili krôčik po krôčiku pomalinky dopustiť toto a nechám toto mu prepačím a toto. Tak vy ste stratili prach proste tej priateľnosti, že tuto už nie a vy ste ďaleko za ním. To znamená, že vy ste sa naučili tiež dopúšťať. Dovolili ste dopúšťať. To znamená, že ste si vytvorili spoluzávislosť na jeho správanie. V podstate na jeho užívaní. A keď už mi okolie dáva najavo, jaký som a že by som mal s tým prestať a že so mnou nechcú byť, v práci ma nechcú, nevolajú ma na nejaké akcie, nevolajú ma na nadčasy, nechcem robiť nadčasy, ani nič proste, že už premýšľam na to, že ma vyhodia. Manželka toto a toto, mám problém, proste chce sa so mnou rozviesť, stále sa so mnou hádá, hanbí sa za mňa a tak ďalej a blá blá blá. Takže ty vlastne piješ alkohol, nič viac nerobíš, ty len prídeš, tak tu si dáš, to je všetko, čo si spravil a celý život sa ti rozpadá. Tak ty vlastne kvôli žene, kvôli deťom, kvôli robote, kvôli psychike, kvôli svojmu nejakému sebarozvoju, sebapoznaniu, alebo ty kokos chápeš, že ty prestaneš žiť život kvôli tomu, že si takto dáš a to, kvôli tomuto prestaneš žiť život.
ak je to v takom bode, že už si sa prepil do takého bodu, že nikto s tebou nechce byť a že musíš to začať riešiť, tak podľa mňa si už využil všetky možnosti, ktoré ti ten alkohol mohol dať. Teraz už si na hrane, proste už to nie je to popíjanie, čo pred 5 rokmi, pred 10, už je to popíjanie 10-ročné, 15-ročné, chápeš, pochop. No, alebo vy, ak máte takéhoto človeka, tak proste prestaňte to tolerovať. Vy ste tiež iba ľudia a vy tiež môže sa vám niečo stať ako psychicky z neho. To je trauma, napríklad aj pre vás je to trauma. On mal nejakú traumu v detstve, preto slopal celý život. A teraz napríklad on vás traumatizuje týmto správaním a on keď prestane, tak vy čo budete robiť s touto traumou? Čo si myslíte? Čo sa stane? Môžete začať aj vy? Môžete skončiť na liekoch? Naozaj. Vy ste tiež len človek, takisto jak aj on. Dobre, ja chcem iba povedať to, že začneme piť kvôli niečomu alebo užívať kvôli niečomu. Robíme to proste určitú dobu, pretože zo začiatku sa nám zdá, že sa nič nedieje a ľudia to chcú a som príjemný a som zábavný. No, tak oni to chcú a tak ja im to dám, lebo však aj ja to chcem. A mám aspoň dôvod, zamienku si to dávať. A robím to 15 rokov a zrazu už ma nechcú ani v robote, nechcú ma doma, deti nechcú nič, neviem čo ďalej, neviem jak ďalej a tak ďalej. Tak na základe týchto vecí dokáže psychiatr usúdiť, že sa jedná o závislosť. Tá závislosť nemôže byť na danej látke, je to proste strata schopnosti vedieť prestať s tou činnosťou, áno? Nie, že s tou činnosťou, ale strata schopnosti vedieť prestať. Vedieť, kedy dosť. Táto strata schopnosti sa ti môže preniesť napríklad do práce, že stane sa z teba workoholik. Lebo väčšinou to býva tak, že alkoholik rovná sa workoholik. Vždy to tak je. Proste keď nepije, tak robí jak pako. A keď nerobí, tak pije jak pako. Že vždy to tak je. Dobre, takže problémy proste prídu po čase. Po prvom pive samozrejme nebudeš vedieť, že alkohol je zlý. Budeš vedieť, že alkohol je zlý, až keď sa ti rozpadne celá rodina. No. A to je vlastne na tom nefér, že vlastne toto obyčajné vypitie sa stalo ty kokos úplne neviem čím. A ty si stále myslíš, že ten drink, ktorý len takto vypiješ, s tým nič nemá. Ale asi má. No, asi má. Dobre, ľudia, takže taký súhrn. Dúfam, že ti toto video prinieslo trošku nejaký vhľad, lebo väčšinou by to mal byť taký vhľad, také prezrenie, že aha, hej, že vlastne, hej, že môže, lebo potrebujeme my, aby sme sa vedeli vyznať napríklad sami v sebe, v druhých, čo sa deje, situáciu vedieť vyhodnotiť. Napríklad ja nebudem bojovať tam, kde vidím, že sa neoplatí. Ale 10 ľudí napríklad nevidí, že sa tam neoplatí bojovať a bojujú, tak ja napríklad nebudem bojovať, lebo vidím, že sa tam neoplatí bojovať a oni ma budú mať za debila, za divného. Vieš? Tak, čo môžeš spraviť v tej chvíli? Proste príjmeš to, že ťa majú za debila, za divného a obre OK. A budeš neoblomný? Nie, ja tam nebudem bojovať, proste za takú blbosť. Alebo samého seba zapreš a pôjdeš bojovať. Pôjdeš bojovať s nimi, len aby si nemysleli o tebe, že si debil. A takýmto spôsobom vlastne dokážeš vedieť sám o sebe, že vlastne dokážeš sa na to pozrieť tak trošku z výšky. Že takto robím, takto žijem svoj život, toto robím svojej žene, toto sa deje v mojej práci a tak ďalej. Toto sú moje možnosti, toto už je to, čo som pokazil, ale dobre, už som to pokazil, tak dobre, OK, no nebudem to teraz opravovať, lebo ty potrebuješ budovať nové veci. Ty potrebuješ budovať nové veci a nie tu opravovať staré, nejaké one. Proste, tí ľudia majú tiež svoje psychiky, svoje srdce, svoju toleranciu a tak ďalej, tak ty môžeš len dúfať, že ti jedného dňa budú znovu veriť. Alebo vy. Ja verím, že človek, ktorý musí žiť s takýmto človekom, ktorému na ničom nezáleží, stále dúfa a stále verí, že v ňom je to dobré a to správne. A stále dúfa, stále čaká, že jedného dňa sa to prejaví a budete opäť šťastní. Takže držím vám palce na tejto ceste a dúfam, že vám tieto moje videá pomáhajú k tejto ceste a k pochopeniu vlastne, že samotný problém nemusí byť vždy problém, že problém môže nastávať vtedy, keď neviem, ako sa mám na to pozerať, na tú danú vec. Takže na to sú tieto videá a keď sa ti toto video ľúbilo, tak daj like a prihlás sa na odber. Veľmi podporíš tak moju tvorbu a motivuješ moju prácu k ďalším videám. Takže vidíme sa v ďalšom videu a prajem pekný deň.